Ja mám byť hasičom, ale načo? Aj tak odtiaľ to, čo skoro odídem. Je zbytočné, aby som zaberal miesto niekomu inému. Ale komu? Tu nikto iný nie je. Okrem toho celý ten ich dobrovoľný hasičský zbor, to je obyčajná zástierka. Akože zástierka? Navonok sa tvária, že udržiavajú lesné cesty kvôli hasičom. Udržiavajú ich kvôli sebe. Na pašovanie. Ale zase lesné cestičky sú veľmi dôležité. No, kvôli požiaru a... Tu v živote nehorelo. Maximálne nejaký malý stok slamy, alebo nejaké dva kartóny. Niekde na dvore, odvajec, niekto zapálil. To je všetko. Je to zástierka. No, a čo ty? A mladá, postupili ste? No, ide to tak nejako pomaličky. Ako si sa mi nedarí odlákať od stáda. Teraz si to dobre pomenoval. Je to stádo. Je to stádo. Ale my máme riešenie, Kováč. Ak vyhráš v tej hlúpej hasičskej súťaži, podľa blbej miestnej tradície zároveň získavaš rande s ktorýmkoľvek dievčaťom z dediny, chápeš? To je ideálna príležitosť, ako ju uloviť. Aha. No dobré, a čo ak dievča s víťazom nechce ísť? Je to dedinská tradícia. Možnosť odmietnutia víťaza neexistuje. Takže ona musí ísť? No. Aha, musí. Akurát musíš vyhrať v tej súťaži. No.